navhádzovanie úspešnejší hostia. Nahodený puk, ktorý bol iba tečovaný. Ten je momentálne v rohu klziska a dopredu. Môžu vyraziť už domáci. Janča. Má tam Hečka, ktorý sa mu tam zaplietol. Strela, je tu gól! Domácim sa podaril v tretej tretine obrat z 1-3 na 4-3. Na konci tohto zakončenia bol Marko M. Pozrieme sa ešte raz na celú situáciu, kedy to všetko začalo u Hečka. Ten iba prestrčil puk na Janča. A ten videl na opačnej strane úplne osamoteného Ema, ktorý nedostal úplne ideálnu prihrávku. Pozrieme sa na to ešte raz. Ten puk pristal tesne pred hokejkou Ema. Tento trafil najlepšie ako mohol.